Dnes sme iba 50 metrov od mora. Vzdušnou čiarou. Cestou po pobreží Talianska sme dostali nápad ísť sa okúpať. Zastali sme v kempe, ktorý bol podľa map iba 50 metrov od mora. Tu sme chceli ostať aj cez noc. Pri dôkladnej obhliadke okolia sme však zistili, že cesta k moru vedie týmto spádom. V šlapkách a v plavkách. Toto rozhodnutie sme neskôr rotovali. Tu a tu. A potom, keď spadol Benny tu a keď Danica išla bosa popri lane tu. Keď sme videli zo spodu, čo sme to vlastne zišli, nezostávalo nič, len otvoriť fľašku tekily. Podarilo sa, kúpeme sa! Teda oni, lebo Matúš stráži veci. Voda je krásne čistá, trošku chladná, ale mne to je jedno. Prišla tma a my sa musíme nejako dostať naspäť. Jediná cesta do kempu bola tá, po ktorej sme prišli. No a tu prišiel ten problém. Tma, plavky, šľapky, strmý kopec prudko hore, fľaša tekily a banda Slovákov kričiaca ako ovce. Paľo, ako robí ovca? Ako bé? Bé! Teraz ako Matúško, nepočujem. Bé! Ale podarilo sa, sme hore a večer môže začať.